Túžite po krásnej pleti a žiarivých vlasoch? Máme pre vás ideálne riešenie. Olej zo sladkej papriky je zázračný produkt, ktorý sa získava lisovaním semien sladkej papriky. Má bohatú oranžovú až červenú farbu, smierne korenistou vôňou a hlavne skutočnou zásobou vitamínov A, C a E a tiež antioxidantov, ako sú karoténoidy a kapsacín. Jeho protizápalové, antioxidačné a protivráskové vlastnosti sú zárukou krásnej a zdravej pokožky. Navyše, môže pomôcť zlepšiť hydratáciu, elasticitu pokožky a chrániť ju pred poškodením slnkom. Tento olej je vhodný pre všetky typy pleti vrátane citlivej. S našim špeciálnym olejom môžete dosiahnuť vytúženú pleť a vlasy, ktoré budú žiariť zdravín. Aplikovať ho môžeme na pokožku, vlasy alebo nechty. Či už samotný, alebo pridaný do pleťových sér, masík na tvár, čistiacich prostriedkov na tvár, produktov na opaľovanie alebo produktov na vlasy. Objavte čaro organického oleja zo sladkej papriky od Wooden Spoon.